rodičia, starí rodičia, reklamní partneri, sponzori a všetci tí, čo ste si dnes našli čas prísť sa s nami zabaviť a pozrieť si program a uvidíte, aké vaše deti sú veľmi šikovné. Nielen v živote človeka dosiahnuť životné jubileum, zdravý 50 rokov je úspech, ale takisto je to úspech pri subjekte, v našom prípade, v našom volejbalovom klube, za čo patrí veľká vďaka všetkým trénerom a hráčkám. Takže vítajte tu dnes na 50. výročí volejbalového klubu Pallas Levice. Náš klub, okrem ženskej zložky z vojenskej kategórie, má všetky mládežnícke družstvá, ktoré sa vám dnes predstavia. Ako prvé na úvod vybehnú dievčatá z našej prípravky, avšak ešte predtým poprosím veľký potlesk pre nášho maskota Voliho. A teraz už dievčatá z prípravky pod vedením trénerky Dady Demovej. Ahojte, ja vám predstavujem naše najmenšie volejbalové nádeje z prípravky. Trénujeme na druhej zetke a vlastne trénujeme všetko až od piky a naše také najobľúbenejšie cvičenie, keďže volejbal je tímová hra, tak cvičíme také tímové cvičenie, ktoré sa volá dôvera. Takže ukážte, babi, ako sa vieme spoľahnúť jedna na druhú. Výborne, náš kruh sa nikdy neroztrhne. Super. Zmena, lopty. Tam sú lopty, babi. Lopty sú tam pod pódium aj. No a teraz vám ukážeme trošku z toho, ako sme sa naučili za necelý rok pracovať s loptou. Dievčatá sa rozostúpia na šírku ihriska. Krok. No, lahneme si. A takto sa učíme, ako sa precvičujú košíky, čiže košíkové odbíjanie volejbalu. Robíme to v rôznych polohách, aby sa dievčatá vlastne naučili trošku s tou loptou robiť. Aj ako správne majú ísť ruky nad hlavu, ako má hlava pekne hore stáť. Tak ďalej. Dobre, zmena, babi. Teraz vám trošičku ukážeme z toho, ako cvičíme koordináciu s loptou, čiže predvedieme vám cvičenie v osmičke, čiže otáčajú sa dievčatá do úplne opačnej strany a podávajú si lopty. Ďakujeme za potlesk, pozbuďte ich. Trénovali sme to, 106. Dobre, zmena, hore-dole, podávanie lopty nad hlavou. Chrbtom sme otočení, výborne. Super, najšikovnejšie, najkrajšie volejbalistky v Leviciach. Ďakujeme za potlesk. Zmena, tie, ktoré máte lopty vedľa leva, tie, ktoré nemáte lopty do kruhu. No a teraz vám ukážeme také posledné naše cvičenie. Rozdelili sme sa na dve polovičky. Jedna polovička vám ukáže tie dievčatá, ktoré nemajú loptu, naše stretchingové cvičenia, a dievčatá, ktoré majú loptu, nám ukážu koordináciu s loptou a aj to, aby sa vlastne zžili s tou sieťou no podvaneska. Výborne, super. Trošku majú trému, ale inak im to vždy ide super. Výborne, super. A lopta musí sem tam aj padnúť na zem, bez toho by to nešlo. Kto odcvičil, môže odložiť loptu do košíka. Dobre, super. Ďakujeme všetkým a poďte všetky sem. A toto je náš najsilnejší pokrik, aký len máme. Ahojte, ďakujeme.